Fotím koncerty, zväčša metalové, baví ma to, robím to už dlho a dúfam, že to budem robiť dlho. Kurva, budem to robiť ešte dlho. Fotím ľudí, fotím temné veci a sú konceptuálne, strašne temné. A ešte konceptuálne. A to je hlavné, o to ide. Nie som komerčný ani za kokot, ani za svet, teda. Neznášam komerciu, ale občas je proste nevyhnutná. Mne to tak zahnutú, vo chváli. Je chváli taký, je chváli taký. Tak to dozadu to potrhajte. Takto to potrhajte, podťahujte dozadu. Keď by si zelňa tak sa k prstom, akože to nemusíš tak, že... Či? Tak no, nemusíš do mňa naozaj šťuchať, ale tak na ňa ukazuj, že... Že nikdy to nevráva, že ešte si mladý a blbý, ale že raz to príde a má piť. Nie, neznášam deti, nechcem ich. Neznášam tehotné, ale to všetko okolo, niečo.